Po zagradoch veľmi majú svoje malé ovocníky i ich pestovanie im veľké užívanie. Jeden z takých, co užívajú v svojim ovocníku, je Vladimír Juhik, ktorý na malej povrchnosti má veci fajty ovoci, uglavnom rytky. Medzi nima i dvorodní breskyni. To tá breskyňa, co som vám bešedoval, že dvorodná. Vidíte, aké má plody? Veľký, hej? Môžete zňať. A paďte druhý plod. Povedzme, tu jedna je, hej, tu druhá. Vidíte, jaký to ty. Oni zamešaní na rošňu, a môže byť menší dakus, jak tota. Ale перше, що мушу, то ти перший пообирати. Перше, що то ти муша пообирати. Видите, кело tu je z rodu i to všetko veľké. Paďte, jaké to, hej. Okrem tej má i poznú oktoberskú breskyňu, veci fajty japonských hrušky, nar i kitajskú urmu.